Granvia, poďte, k svojmu týmu. Vám odozdávam slavnostný šek pre vaše združenie Sklerosis Multiplex. Nech vám slúži a aby sa vám darilo aj v budúcnosti. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujeme veľmi krásne. A hlavne človeku, ktorý ma upozornil na to, že teda sa bude robiť nejaké projekty, že sa môžu podávať. Ďalej aj vám samozrejme, pretože ste mi dali cenné rady, jak mám do toho vlastne všetko zakomponovať a čo mám urobiť. No a vlastne celé nadácii Granvia ďakujem, pretože my si za túto sumu teraz vlastne zakúpime 2 úžasné šiace stroje a tie výrobky, ktoré sú tu na všetky vystavené, tak už budú vlastne na tých strojoch šité. Tešíte sa? Lebo ja hrozne. To je veľmi ďalšia práca. Áno, áno. Ďakujem. Naučíme vás robiť S papierom. Naučíme vás robiť dekupáž, naučíme vás robiť takéto veci, budete pliesť, budete fľašky ozdobovať. Pre vás sme pripravili 2 nádherných anielikov so srdcom na dlani, pretože to srdce na dlani vám teraz my ponúkame ako vďaku, výraz vďaky za to, že z tých 40 sme práve my boli medzi tými 7, ktorí budú môcť si zdokonaliť výrobu vďaka tým strojom. A títo anielici sú síce z papiera, ale je tam strašne veľa energie. A tú energiu tam vkladá každý jeden človek, ktorý sa toho aniela dotkne, lebo je to tímová práca. Jeden upletie ruličky, druhý upletie aniela, ďalší to skompletizuje, ďalší to nalakuje a tak ďalej. Čiže tí anielici prejdú mnohými rukami a každý jeden do toho vloží obrovskú dávku energie. My vám tú energiu teraz dávame a veľmi pekne ďakujeme a prajeme vám, aby tí anielici vždy, keď budete potrebovať, aby vám vámi aby nad vami rozprestreli tie svoje krídla a aby vám odovzdali kus tej energie. To je pre pána riaditeľa. Ďakujem. A tieto 2 si vyberte, kto chce, aký chce. Ja, vyberaj. Ďakujem. Ja sa prikláňam k tomuto, aj obidva sú úplne krásne.